V našich HTML kurzoch sme sa dostali už pomerne ďaleko a poznáte dosť elementov na to, aby ste vedeli vytvoriť aj trochu zložitejšiu stránku. Na túto lekciu som si nechal niekoľko elementov, u ktorých sa vám na prvý pohľad bude zdať, že nič zvláštne nerobia, ale ich pochopenie je veľmi dôležité. Tieto elementy sa používajú hlavne na to, aby sme vedeli stránku upraviť do požadovanej podoby a aby sme neskôr vedeli na ňu uplatniť kaskadové štýly. Dva základné tagy, ktoré by som dnes chcel predstaviť, sú div a span. Poďme si teda hneď predstaviť prvý z nich, ktorý je div, čiže akýkoľvek odsek textu. No a na demonstráciu tohto elementu už budem potrebovať trošku dlhší text, takže vám predstavím tzv. Lorem ipsum texty. Lorem ipsum je skrátka text, ktorý sa používa väčšinou v tlači na to, aby ste nepísali nejaký nezmyselný text, ale aby mal nejakú dĺžku slov, aby mal nejakú dĺžku textu zo pár paragrafov, aby to skrátka vyzeralo tak, ako je to v novinách. Jedna zo stránok, ktorá vám na generáciu takéhoto textu slúži, je napríklad táto stránka www.lipsum.com. Tu si môžete nastaviť presne, že chcete 5 paragrafov, počet slov alebo máte tu ďalšie možnosti. Ja nechám tieto štandardne nastavené možnosti a kliknem na toto tlačítko Generate Lorem Ipsum a skopírujem si ľubovoľný text, napríklad týchto pár viet v druhom odstavci. Keď to napíšem teraz do tohto elementu div, povie sa pozrieť, čo to spraví s našou stránkou. Ako vidíte, v zásade nie je to žiadny veľký rozdiel. Na začiatku tu je napísaný takýto odstavec textu. Ako som spomínal, keď tu budem dávať zaujímanie riadku, tak v konečnom dôsledku na stránke sa neudeje absolútne nič. Už sme spomínali, že zaujímanie textu môžeme spôsobiť aj pomocou elementu br. Ja vám dneska ale ukážem iný spôsob, práve pomocou ktorého vám budem demonštrovať tento element div. Môžeme teda skúsiť hneď napísať jeden div na tento riadok, ukončujúci div na tento riadok, čo nás spôsobí to, že táto druhá veta bude na samostatnom riadku. Čiže všetko pred je na samostatnom riadku, následuje zalomenie riadku, ako keby ste použili element br na tomto mieste, tu. Potom pokračuje text, ktorý sme dali medzi elementy div, pokračuje zalomenie riadku za ukončovacím elementom div, presne ako keby sme dali koniec riadku tuna a všetko pokračuje ostatné ďalej. Už som kedysi spomínal, že existujú blokové elementy a existujú tzv. Inline elementy alebo elementy, ktoré sú na jednom riadku. Blokový element vlastne znamená len to, že pred toto sa hodí zalomenie riadku a za toto sa tiež hodí zalomenie riadku. Keby som chcel demonštrovať ešte ďalej, ako môže div fungovať, tak môžeme vložiť div ešte sem a sem. A to mi spôsobí, že toto slovo molesty bude na novom riadku. Ako samostatné slovo, pretože iba toto jedno slovo máme medzi elementami div. Môžeme si ho ešte zvýrazniť, aby sme presne videli, čo sa deje. Naproti tomu existuje základný inline element alebo element, ktorý spôsobí, že je všetko na jednom riadku a je to element span. Čiže skúsime teraz vymeniť tieto dve divka za spany. A uvidíte na tomto zvýraznenom slove molesty, aký je rozdiel. Znovu načítame stránku. Čiže ostáva na jednom riadku.
Pred týmto elementom nie je žiadne zalomenie riadku, takisto ani za týmto elementom. V konečnom dôsledku, ako vidíte, tak span element sám o sebe nič nespraví. Skúsme dať span element ešte na toto ďalšie slovo, ktoré je hneď za ním. Čiže keď si znovu naštartujeme stránku, je to toto jedno slovo, tak absolútne nič sa nestane. Na čo je to teda dobré? Keď sa budeme neskôr učiť kaskadové štýly, môžeme uplatniť konkrétne na toto jedno slovo napríklad odlišnú farbu alebo odlišnú veľkosť písma. Môžeme mu dať nejaké odsadenie, môžeme mu dať napríklad nejaký rámec okolo neho. Tých možností je hrozne veľa a budeme sa o tom ešte neskôr rozprávať. Toto sú teda dva základné elementy, o ktorých som dnes chcel rozprávať. Keď sme už pri blokových elementoch, spomeniem ešte niektoré elementy, ktoré sú nové práve v špecifikácii jazyka HTML5, ktorý sami učíme. A sú to elementy header. Je to vlastne hlavička dokumentu, sama o sebe nič zvláštne nespôsobí. Slúži v podstate ako kontajner pre nejaký text, ktorý by sa mal nachádzať na každej stránke, alebo ktorý je pre každú stránku rovnaký a mal by sa nachádzať asi iba raz na stránke. Do tohto elementu môžeme vkladať ľubovoľný text, môžeme tu vkladať obrázky. Skrátka je to text, ktorý sa nachádza na každej stránke na portáli. Keď to uložíme, vidíte, že nič zvláštne sa nestane. Jediné, čo by som tu povedal, je, že header patrí tiež medzi blokové elementy, to znamená, že celý tento text, ktorý som vložil do elementu header, sa mi zobrazil v rámci jedného riadku, čiže pred ním aj za ním je zalomenie riadku. Podobný element je element footer. Ja si ho vložím dole na stránku, keďže je to tiež element, ktorý by sa mal nachádzať ako jedenkrát na stránke a mal by tvoriť naopak petičku stránky. Takisto môže obsahovať ľubovoľný text, obrázky, ja neviem, nejaké linky, čokoľvek. Čiže tu na dole sa mi pridal. Takisto je to blokový element a takisto blokový element, ktorý má začiatočný aj koncový tag. Ďalší z týchto elementov, ktoré na prvý pohľad nič také nerobia, ale využíva sa, je element nav, ktorý slúži ako kontajner pre hlavnú navigáciu na stránke, čiže mal by obsahovať odkazy. Dáme tu, že link 1 a link 2. Mali by to byť odkazy ako hlavné menu na stránke. Tento element nemusí obsahovať každý jeden odkaz, ktorý sa na stránke nachádza. Ak ste si všimli, ja som do tohto elementu A pridal takýto krížik, ktorý sa používa v takom prípade, že neviete ešte, na ktorú stránku tento text bude odkazovať. Ja v tom prípade nemám vytvorené ešte žiadne stránky, na ktoré by som odkazoval. Mohol by som dať napríklad google.com, ako som to ukazoval v niektorom z predchádzajúcich videí, ale používa sa kľudne aj tento krížik. Keď si teraz znovu začneme stránku, vidíme tu naše linky a keď na to klikneme, tak vlastne nič sa nestane, akurát tu nahore do adresy sa pridal krížik. Spomenul som teda niekoľko týchto elementov, ktoré na prvý pohľad nič nerobia a
z takých základných HTML elementov som už dávnejšie chcel spomenúť ešte jeden, ktorý som bohužiaľ zabudol zaradiť, tak zaradzujem ho teraz a je to element HR, čiže horizontálna čiara. Je to nepárový element, nemá žiadny uzatvárací tag a stojí len tak sám o sebe. Spôsobí mi to to, že za tento text za tento text, za toto slovo by sa mala vložiť horizontálna čiara. Tak ako vidíte, čiara sa nám vložila, text je pekne oddelený. V tomto momente poznáte dosť veľa elementov na to, aby ste dokázali spraviť jednoduchú stránku, aj trochu zložitejšiu a myslím, že pomaly sa môžeme pustiť aj do kaskadových štýlov.